Viac ako 80% zákazníkov odíde po 2 zlých skúsenostiach. A to je v podstate väčšina zákazníkov, ktorí dajú spoločnosti maximálne 2 pokusy na to, aby napravili ten ich problém, ktorý tu vznikol. Keď si to rozmeníme na drobnejšie a porovnáme si tu český a slovenský trh, tak už po prvej negatívnej skúsenosti odchádza skoro tretina zákazníkov a hľadajú tú pomoc inde. To porovnanie medzi Českom a Slovenskom je veľmi podobné. Slováci sú v niektorých tých metrikách na tom horšie, naopak napríklad Česi majú väčšiu výdrž, keď to tak poviem ešte o niečo a dávajú až trošku viacej 3 pokusov na to, aby tá požiadavka bola vyriešená. Keď sa ale na to pozrieme, vlastne tak skoro tá tretina odchádza už po prvej zlej skúsenosti a vyše polovica ďalších ľudí odchádza už po 2 skúsenostiach. To percento ľudí, ktorí dajú ešte 3 pokusy, po prípade viacej alebo celkovo aj ostanú a sú lojálni tej spoločnosti, tak to percento je tam veľmi mizivé.